Ahojte, vítajte pri Wellness Day Kaťa. Ahojte, takže som vo výbehu pri Kati, dala som jej ohľavku, pamlsku, ideme, takže pri nej je Candy a Zora, to sú dve kobily, ktoré sú s ňou vo výbehu, Zoru poznáte. A Candy je v mojej najlepšej kamošky z koní, Lenke. No, takže zoberieme si ju z výbehu. Ona ešte nevie, ale dneska bude len taký pokojný wellness day. Ona je nádherná, pretože na slnku. Vyzerá úžasne. Takže pozerajme. Takže už sme na stojisku, ideme jej porozopínať deku a tú nudiu. Takže tak spredu, zozadu a z boku. Rozopíname. Čo toto je za malá krabička? Hej, toto viem, to je mobil. Dáme aj tričko dole, tak aby nám Katka neušla. A znova zapneme. Ideme na čistenie. Budete tu mať dabované mnou, pesničkou, ale aj ASMR chvíľky. Tak sa tešte. Takže tu nepoužívame kovové žbílko na tvrdé blato a tak. Takže Kaťa neznáša tvrdé žbílko. No a tu už sme prešli na mäkké žbílko. Kružovým pohybom prechádzame už takéto menej tvrdé miesta blatom a tie už sa Kati aj páčia. Kaťa je inak mega šteklivý kôň. Áno, tam, Narička, áno. Aj s mäkkým špílkom urobíme z oboch strán a tu sa rozprávam s majiteľkou klubu a už sme na Magic Brush Cafe. Robíme to okolo nôh, teraz toto nie je originál cafe. Magic Brush. No, musím kúpiť ďalšiu brašku, bo toto už končí svoj život. Koho by to zaujímalo, toto Magic Brush mám rok a 6 mesiacov, tak zhruba. Takže odkedy mám najmä Zoru, takže som mala Zoru rok a 7, takže tu načistím tamto miesto, keďže som sa nechcela zahnať, tak som to urobila takto, ako ti to nevadilo. A tak, ale ona je fakt citlivá, ako vám vrejme tu štekli, takže nie všetky nohy si dá akože takto urobiť, takže tu vidíte, že to nebolo príjemné, čiže som to musela urobiť troška inak.
Takže presunuli sme sa na čistenie za uškami, čo sa Kati veľmi nepáči, ale ona má také veľké lopuchy. Lebo ju to štekli asi. Takže teraz čistíme brúško takouto kefou. A tam to Kaťu furt zvrbí. Zaštekli tak. A few moments later. Teraz špárame kopítka, samozrejme všetky 4. Kopítka sa špárajú kvôli tomu, aby tam nebol nejaký kameň, nezavádzal pri chôdzi, alebo nespôsobil absces. Ale niekedy sa tomu nezabráni. A aj pre pohodu koňa. Taký veľký koň a také jemné nožky majú, ne? Takže teraz ideme nadechtovať kopytka. Decht je dobrý na to, aby keď je vlhko a mokro, tak aby koníkom nehnili kopytka a podobné. Takže nadechtujeme všetko. Kopytka, ale iba zo spodnej strany, kde je strelka, kde čistíme kopytníkom, nie z vrchnej. A to je úplná klasika, že ja si takmer podechtujem vlasy. No a urobíme všetky 4 kopytka. Teraz sa pustíme na Teraz chvost. trochu aj toto, chvostík. Spolu s rozčesávačom použijeme aj túto kefu. Pred varením A staviť takto. čas. Okay. Čo ešte nemáme zrobené? Nadechtovala som ju, urobila som jej kopytá. No, hotovo, ne? Deku. Musím si niekedy musím Ivetu požiadať a nech mi dá tu ten olej a jej naoliujem aj spred, že by sa neodlupovali. Si to najprv pozri, že ako sa píše. V-E-L-M-S-S. Teraz dáme tričko. To je taj... Katka je už oblečená. Naťahovanie. Aj keď nie je úplne dokonalé teraz momentálne. Do druhej strany mi urob. Dobre. Popasieme trošička našu Katičku, náš lopúšik. Daj si ty moje bez zubkom, ale... Kaťu sme dali do výbehu a čauko, Katka. Kľudne. Katka, môžeš ísť? Čo dneska neprišli jazdiť? Zlatá Kaťa tam ešte ostane dobrých 5 minút. A tu urobíme čistenie kopyt aj Zojke.
cię tam ani nie widno. Tak Zoja mi tu odjechała telefon. Zojka. Co, Zojka? Ďakujem, že ste dali svoj sem. Vidíme sa v ďalšom videu. Tak čau.